Emeritný arcibiskup Robert Bezák nechce, aby ho ľudia brali ako symbol. Pre Františka Mikloška je kauza spojená s Bezákovým odvolaním stále bolestná. A prezident Českej kresťanskej akadémie Tomáš Halík je presvedčený o tom, že táto kauza viac ako Bezákovi ublížila cirkvi. Aj tieto myšlienky odzneli na sobotňajšom sympóziu Od viery k nádeji v Trnave. Tradícia je udržiavanie ohňa, nie klaňanie popolu. Aj toto heslo Gustava Mahlera bolo motom stretnutia, ktoré zorganizovalo občianske združenie Campanila. Campanila je občianske združenie, ktoré vzniklo na prelome rokov s takým cieľom v podstate rozvíjať kresťanské hodnoty v takej tej novej spoločenskej situácii. A dnes na tomto sympóziu, ktoré sa volá Od viery k nádeji, sme vlastne počuli o takom prepájaní a dialógu vlastne kresťanstva s tým súčasným svetom. Takže aj účelom občianskeho združenia Campanila je hľadať tie možnosti dialógu kresťanov a neveriacich. Sympózium Od viery k nádeji chcelo práve tieto témy priniesť na Slovensko, predovšetkým prostredníctvom prednášky profesora Tomáša Halíka, ktorý hovoril o sekularizme, laicizácii a podobne, čo sú javy prítomné na Slovensku. Ja si myslím, že všetci, aj tu na Slovensku, aj v Európe, v tomto našom nejakom civilizačnom okruhu, cítime, že sme niekde dostali sa na nejakú hranicu a že niečo treba. Niečo sa mení a nevieme to pomenovať, ako by chýbal jazyk toho, čo má byť. A k tomu je potrebná diskusia. Toto je krásne podujatie z toho dôvodu, že všetci premýšľame o tom a tu nám môžeme si to v diskusii alebo pri konfrontácii s myšlenkami toho prednášajúceho nejakým spôsobom ujasniť. Bez tohto to nepôjde. A samozrejme bez modlitby. Tomáš Halík vystúpil v úvode stretnutia v prednáške s diskusiou pod názvom Európa medzi křesťanstvom a laicizmom. Já jsem byl pozván k tématu křesťanství a laicita. Ukázat, že ta laická kultura, která dneska dominuje ve velké části světa a proniká kamkoliv, nemusí být nutně jenom křesťanství nepřátelská. Že křesťanství je nepřátelská tehdy, když na něj jsme připraveni a když ji nerozumíme. Že je třeba tam vždycky rozlišovat to, co může být skutečně výzvou a dokonce ohrožením křesťanství, ale to, co nabízí také nové možnosti a že Evropa vždycky bude asi tou částí světa, kde to laické a to křesťanské musí určitým způsobem žít spolu. Známy český filozof, teológ a kňaz Tomáš Halík vyslovil aj myšlienku, že cirkevné prostredie by nemalo byť prostredím strachu, ale viery a dialógu. Problém nemožnosti diskusie sa totiž na Slovensku ukázal najmä v súvislosti s odvolaním trnavského arcibiskupa. Na dialog je samozřejmě potřeba dvou stran a já jsem tady vyprávěl tu anekdotu o těch lidech, kteří neuměli žádnou řeč a potom říkali, no proč ti druzí se učí řeči, kdy není jim to nic platné, když my vlastně s nimi nechceme hovořit. Ale já pevně doufám, že si snad všichni zodpovědní lidé v církvi, ve společnosti uvědomí, že není jiné cesty, než opravdu ta kultura dialogu. Bez toho není možná demokracie a bez toho také, ale není možná skutečná láska v církvi. Církev se nemůže chovat jako nějaká totalitní organizace nebo byrokratická organizace. Ta má ukázat tu schopnost lásky a ta láska to není jenom nějaká emoce, o které se říkají krásné řeči, ale to je ta schopnost přijmout druhého i v té jeho jinakosti a poskytnout mu určitý prostor, protože právě v tom prostoru té vzájemné otevřenosti a vzájemné důvěry můžeme ze sebe rozvinout něco dobrého. Já si myslím, že to, co se dneska děje v církvi na Slovensku, je ohromná šance, že tito lidé tady nepřišli jako nějací vzbouřenci proti autoritě. To jsou lidé, kterým záleží na církvi. A já myslím, že se nově probudili a že ten prvotní šok vlastně se proměňuje v takovou vůli ukázat otevřenější, inteligentnější, takovou kompetentnější, ličtější tvář církve. Druhú prednášku viedol emeritný arcibiskup Robert Bezák. Ten si vybral tému prvých 20 rokov do prisľúbenej krajiny. Dostal som takú ponuku hovoriť o tom, ako vnímam, alebo ako prežívame tých 20 rokov od zmeny systému a režimu až po dnešné dni. Aj názov mal až 20 rokov putovania do zasľúbenej zeme. Tak keď do nej prišli. A ja som sa tak pokusil zhodnotiť
ako ja vnímam aj tie prvé predpoklady, v akej tej zemi, prostredí, spôsobov sme žili. A či sme si z toho až príliš neosvojili, či nám niekedy tak neprípada, že však nebolo nám až tak zle. Tak nejako biblicky to aj čítame, že Židia na tom putovaní, ktoré bolo ťažké a náročné, lamentovali, že mali aj plné hrnce a že mali aj dobrý život, už naučené vzťahy. A že im je teraz ťažko. A chcel som vlastne aj tým potom ďalším pokračovaním povedať, že mnohé veci sme aj vybudovali. A otázka ale je, a my nesmieme ostať takí ako si spokojní, že výborne už teraz žijeme v takej dobe slobody, už môžeme rozvíjať aj svoj náboženský, duchovný život. Ale aby sme si z toho minula nezanechávali, alebo si príliš nezvykali nejaké tie klasické, alebo staré, alebo tradičné, alebo také tie zvykové spôsoby života duchovné. A vedeli sme byť veľmi citliví na všetko, čo život prináša, aj nové možnosti. Takže to minulé je dobré, ale len dobré, nie vynikajúce. Ja som sa teda povedať, že čím všetkým sme sa aj previnili za tých 20 rokov, čo sme aj zanedbali, ale aké možnosti ešte máme stále posunúť to o mnoho ďalej k väčšej kráse. Sobotnejšie stretnutie nadväzovalo na pôvodný zámer Roberta Bezáka, ktorý už nestihol realizovať pre svoje nečakané odvolanie v polovici uplynulého roka. Arcibiskup mal v pláne usporiadať v Trnave pravidelné akademické stretnutia s prednáškami osobností na aktuálne výzvy doby. Dnes arcibiskup sám už nemá veľa možností, kde sa realizovať. Momentálne vidíte, že sa potešujem aj konferencia, na ktorú môže prísť. Veľa toho isto nie je. Áno, to, čo sa stalo, je faktické. To nie je, že len nejaké abstraktné, že teda bol trnavský arcibiskup, už ním nie je. Takže to je aj priestor práce, života, určitých vízií, ktoré som mohol mať. Takže ani priestor práce tu už nie je, ani priestor vízií tu už nie je. Dostal som sa do takej situácie, takej osamelosti, opustenosti, a tým nehovorím o nejakej emotivite, ale teda, že naozaj ako človek, a to je možno príbeh aj mnohých ľudí, ktorí môžu byť chorí, ťažko chorí, sú na posteli, kde si odkazaní na pomoc druhých, nemôžu sa hýbať, napriek tomu život nestratil zmysel. Takže hľadám ako taký najlepší zmysel života práve v nejakom takom maličkom priestore tej mojej existencie, pri takom minimálnej možnosti pracovať, lebo to skutočne nejako oficiálne ani nechcem, aby som niekomu robil ťažkosti. Ale na druhej strane ostávam so svojimi myšlienkami, vedieť sa v nich vyznať, zosústrediť sa, akože poznať seba samého. To sa mi zdá, že môže byť teraz mojím veľkou prácou, ale aj veľkým bohatstvom do budúcna. Na sympóziu sa zúčastnili zástupcovia univerzít, politického a spoločenského života a tiež kňazi a reholníci. Tí mohli s prednášajúcimi aj voľne diskutovať. Druhou časťou sympózia budú prednášky práve laikov, to znamená ľudí, ktorí sú kresťania, ale žijú povedzme ten svet v umení, v ekonomike, v politike, v ďalších tých sférach ľudského života. Teda budeme takto veľmi možno aj zoširoka všeobecne, ale diskutovať na tieto témy spoločne. Vystupujúcimi boli aj akademická maliarka Eva Trizuliaková, ktorá hovorila na tému Viera a gíč, a Jan Matejka, ktorý mal referát o porozumení k otvorenému kresťanstvu u Jozefa Tišnera. Eva Berecová, Televízia Karpaty.